Čaute všetci variči, dneska si spolu pripravíme levandulový sirup. Toto sú suroviny, ktoré budeš potrebovať. Aha, tak úplne prvé, do hrnca nalej 2 litre vody, nechaj to prejsť varom a potom to odstav a nechaj vodu vychladnúť. Studenú vodu prefiltruj cez gázu, aby sa zbavil vodného kameňa, zatiaľ si môžeš nazbierať levandulu a metu. Poriadne ich preplákni studenou vodou, aby sa zbavil nečistôt. Do prevarenej a prefiltrovanej vody teraz môžeš pridať kvety levandule bez stoniek a listy mety. Ďalej k tomu vytlač šťavu z 2 citrónov a 1 limetky. A takto nejak by to mohlo vyzerať. Dáš to lúovať na 24 hodín do tmavej chladnej miestnosti. Papa. Znova to prefiltruješ cez sitko a odober si tak deci tohto levandulového extraktu. Pridaj záhrst umytých čučoriedok a rozmixuj to. Vylej to cez sitko naspäť zvyšnému extraktu, sirupu to pridá peknú farbu. Pridaj cukor, lyžicu kyseliny citrónovej a nechaj to krátko prejsť varom, zhruba 3 minúty. Nie je však dlhšie, aby sme nezabili cenné vitamíny v ňom. Tento sirup obsahuje veľa vitamínu C. Horúci sirup môžeme plniť do fľaš. Voilà, máme hotovo, levandulový sirup. A ešte jedna drobnosť, ak levandulový sirup skombinuješ s espresso shotom a napeneným mliekom, dostaneš levandulové latte, hit moderných kaviarní. A ak sa ti moje video páčilo, nezabudni dať koment, like alebo odber. Sojky!